Ja si sa možno podívam, možno na to nie. Áno, Peter Frišták, Portable Ujezdko, neviem, či som správne pobral. Mám tu rušaky, lebo nejaké decka sa tu stále pýtajú. Som tu, ale neodpovedám vám, mám tu spojené, tak prosím vás, nerušte. Áno, takže neviem, koľko to môže byť kilometrov. Ja som hore na Chmeľovej, asi vieš, čo myslíme to pri hranicách s Českom. Mierne tu poprchal, akože nemá to chybu. Signál síce musím trošku hľadať, ale akože počujem ťa dobre. Takže mikrofón na teba, Peter Frišták, Portable, Milo Dubnica Portable. Ty tam si, jak sa býval vždy opakovať? Ale Chmeľové? Áno, takže správne. Áno, je to na Chmeľovej, som hore na Chmeľovej. Tam, aký ten opakovač, momentálne je vypnutý, ale ak to vyskúšaš za týždeň na takomto čase by sme ho mali akorát inštalovať, pokiaľ sa nič nestane, nebo škaredé počasie a všetko vyjde. Takže za týždeň môžeme sa vyskúšať už aj spojenie, áno. Takže máš správne informácie, som na tejto hore. Takže tak, Milo Dubnica Portable na Peter Frišták Portable. No, jasné. Ja som si práve... Máte teda problémy na Slovensku s tým opakovačom, že mám to asi zakázaný tam. Komunikácie, nebo už to je povolené? No vieš čo, to není o to, že to je zakázané, povolené, ale skôr ide o to, že tu nemáme podmienky vytvorenia opakovačov, že si to môžeme zavisiť desi na vysielacie veže, lebo tuto je to asi nejak inak s prenájomom, lebo tuto vlastne väčšinu vysielačku vlastní Tavrkom. No a nie je to také jednoduché proste nainštalovať túto, takže väčšina opakovačov, čo funguje buď na súkromných majetkoch, alebo viac menej sa o to starajú takto dobrovoľníci ako my, že vlastne je to závislé od našej energie a musíme chodívať vymieňať baterky, takže no a s tým sa málo komu ľudí s tým takto chce montovať, takže takto je to u nás na Slovensku. No jasná, dobre, prečo viem. Takže tam tie opakovače sú teda povolené, alebo nie sú tie opakovače povolené u vás? No takto ti poviem, nové VPRK ich nezakazujú, ale nie je dovolené, tuším, bezobslužné stanice obsluhovať. Takže oni nie sú viac menej povolené, ale akože ja si myslím, že to nerieši takto žiadny oni. Ale neviem, či nie je zakázané bezobslužnú stanicu len na... Počkaj, teraz neviem, na PMR-ku to tuším bolo. Takže oni nie sú oficiálne povolené, ale akože ja si myslím, že proti tej prevádzke nemá nikto nič. Teda aspoň pokiaľ to nikto nenahlási na úrad. No ale akože hovorím, no, ja toto nerad vyprávam, pretože ma tu počúva strašne veľa staníc, no ale hovorím, není to oficiálne to povolené. No však ja som práve nevidel. Dobre. Možno sme väčší dobu na kopci, ale to tam mrzná, to je to dobu. Tak počasí je hrozné, keď tak počasí ty, tady je mnoha letí z kopce, má poukaz 4 metry hodně. Áno, tak keďže sorry, nahrávam to na kameru, toto naše spojeničko. Mám tu ukázané akože, tak potom si to môžeš pozrieť na mojom kanáli OM4AEK, mám to podľa značky. Si to môžeš toto spojeničko pozrieť potom nejaké, akorát ho točím, ale je tu oblačno. Oblačno tu je, no takže tak. Takže toto tak všelijak. Inak, neviem, či som správne pobral si v Ujezdku? Petr Frišták, Ondřejovsko, Portable Ondřejovsko. Áno, ja jasné, Ondřejovko, lebo ja som toto práve zle pobral. Ja som si myslel, že Ujezdko, a to bolo vlastne to Ondřejovko, lebo je to také podobné. Lebo ja som mal minulý víkend spojenie, no vlastne na veľkonočný pondelok som mal Petr Ujezdko, vieš, tak som si myslel, že či si náhodou není u neho. Takže je to Ondřejovko, takže, alebo také nejaké, takže jasné, vzdialenosť neviem odhadnúť, lebo nemám ten lokátor, takže nevadí. No a každopádne si to pozriem, však je to na kamere, takže si to budem pamätať. Inak máme tu aj CBčko, skúšame drátovku, neviem na akom kanáli, lebo oni sú hen tam za vežou. Možno, že jak ma počujú, že mi povedia, na ktorom kanáli sú. A už tam majú aj nejaké spojenia, tuším, takže skús poladiť na CBčku, možno budeš počuť. Ja si bičko nemám tady si to, mám ho ustrál. Ale tak možná do půl hodiny, možná tam budu, ale jestli si přišel na bičku, nevidím na kterém to kanále. Neviem, Sime, počúvaš tam? Nie, nepočúvajú, není sú na CBčku, tak asi mi neodkážu. Neviem, proste treba hľadať, ale je možné, že na 17, lebo náš domáci kanál je 17, sú to Dubnice, takže skús pozrieť najskôr na 17. Dobré. Dobre, ja budu ťa určite tak skús nejakou nekoštěničku mám rekovat, takže tím se ručí na to dojde, protože tak Jasné, díky za ďalšie spojenie, Matušín, že už tretie je to, takže srdnička, trojka ti letí, maj sa krásne, do počutia Vetery bez hranice, tak. Zdraví ťa Milo Dubnica Portable Petrovi Frištákovi, ahoj.